Práve sa nachádzame na jednej z takých krajších miest v Norsku, na pláži Skjelvíka. Začína tiež takto zjarnievať sa ako u nás, i keď na Slovensku to je, vidím, že zo pár týždňov. Ale pokúchajte sa výhľadom. Pozrite na tie labute. No, to daj Taničke. Silu mnie na drugą stronę. Takže 10 hodín, krásny ranný opar nad fjordom, ale príroda je tu naozaj pekná. Však posúďte sami. Taká na olievanie akurát. Práve skúšame morskú vodu a pokiaľ to uvidíte, pozrite, tam sú hviezdice práve na tej mušli. Ja som priloviť. Tanička, skúsime, aká teplá voda. Teplo? Tatík, to je... Dievčence, poviem vám, ani na olievačke takú studenú nedostanete ako v tej, ako je v tom mori práve. Ale nemám takýto rybací odor, taká čistá. Fajn. Dobre. Áno, medúza. Tak, toto je tá práva. Nepočuj. Fakt to je živé. Ja nevidím žiadne hviezdice. Ania, ideme tu získať. Neprešlo od posledného videa ani pár sekúnd, keď z niečoho nič naša Tanička sa šmykla z veľkého okrúhľaka kameňa rovno a do tej vody, ktorú som samozrejme neprijal ďaleko noc nikomu, takže môj rodičovský púd zafungoval a skočil som za ňou. Takže hneď sme si požičali len náhradné veci tu od našich známych a takto v mikine, takto sú to len prehodení. Dúfam, že ma nezastavia policajti, lebo vystúpiť nevystúpim, lebo na spodku nemám vôbec nič, ale utekáme domov prez les a prinesme vám niečo pekné zasa. Kračujeme vo výlete. Dáme zažitky a zbierame tie najlepšie, no. Dozvedám sa práve, že jedno z mojich detisiek urobilo kompromitujúce video, tak pokiaľ sa to začne šíriť, musím urobiť vyhlásenie, že nie, nechcel som si zaplávať oblečený. ale zachránila som Taničku, ktorá na tom videu nie je. Takže čo by som neurobil seba, ale tá metalová mikina rockerská mi celkom pristane, však čo vy na to poviete. Ešte dobré, že sme mali dobrých ľudí pri sebe. A aspoň nemusím cestovať úplne holý. Tak, do skorého videnia s novými zážitkami. Ešte sa dá vyťahnuť.